Takže ahojte u dnešného videa. Dneska sa nachádzam na mape Wurhonga Savana. A dneska sa pokúsim uloviť diviaka, nakoľko som v predošlej časti strelil na medve taiga diviaka. Bol to diamantový, tak som sa rozhodol, že sa pokúsim aj tu uloviť. A vlastne som na okraji tejto vody, ktorá tečie okolo celej mapy. Čiže ako vidíte, ja som sa tu už nastrieľal. Sú tu rôzne zvieratá, či už diamantové, alebo v vzácnych farbách. A taká malá rada, ak chcete niečo diamantové, tak teda sem. Rozhodol som sa, že budem strieľať všetko od 3 hore. To sú jedničky. Jednička, jednička, dvojka. No tak vy máte šťastie. Lebo dvojky nechcem, ani jednotky. Takže sa pokúsim uloviť trojka, štvorka, keď sa mi podarí, aj peťka. Tieto diviaky sú veľa lepšie spravené ako tie iné, čo sú na iných mapách, lebo aj na medve taiga, čo som ulovil, tak tam to majú malé zuby, tie diviaky, ale tu ich majú pekne von a idú okolo celého rypáku vlastne tie zuby. Ak sa im podarí uloviť, tak ukážem, je to pekné. A takisto na mape tá Avarova, tam tiež lovím tie prasce divoké, ale tie vyzerajú úplne ako nejaké domáce prasa, sú ružové, čierne, ľakaté. Minule som na medve taiga tak zistil, že tam bude asi peťkový, že som klikal na takéto stopy a pozeral som kilá. Podľa kill som určil. Toto 71-97 to viem, že určite dvojka. A 97-123 je trojka. A 123 až 150 by mala byť štvorka a aj peťka sa mi zdá. Takže ak by som natrafil na nejakú takú stopu, že 123 až 150 kill, tak určite potom pôjdem. Je dobré mať so sebou trojnožku, lebo nikdy neviete, kedy vybehne z týchto kríkov na vás nejaký bivol. A kebyže ho začnete strieľať, tak odplašíte to, po čom idete. V mojom prípade je to teraz diviak. No a keď vyťahnete trojnožku, tak jednoducho ju rýchlo poskladáte, vyleziete na ňu a máte pokoj. Bivol spraví 2-3 kolečka okolo toho a odíde, lebo vás nevie nabrať, takže tým je to dobré a nevyplašíte vlastne nič. No a trojnožky je aj dobre striedať. Idem pomalšie, lebo nechcem nič vyplašiť. Neviem, čo je, kde je. Takže nejdem riskovať. Za mňou bolo celé stádo, ale to boli jednotky a jedna dvojka. Pekné prostredie. To na tento kopček, keď vyjdem, začalo mi pršať. Ale nič tu není také.
tam nejaké diviaky. Ale neviem, aké sú to, lebo ich nedokážem namerať. Jednotka. Jednotka. Trojka, no tak ten by mohol ísť. Mám ešte jedno. A ešte toto. Peťka. Tak to úplne mení celú situáciu, takže sa môžem vyprdnúť na tú trojku. A idem na tú peťku. Určite áno. Takže sme na plánu. Idem pozrieť, kde som ich videl, čiže tu som ich uvidel. Je tu vzdialenosť 286 metrov. Takže to spravím tak, že sa priblížim ešte koľko viem. A rozložím trojnožku. A keď tento je tam doslovne vystavený teraz. Že by som ho mohol pekne streliť. A nakoľko je dosť ďaleko, tak sa k nemu ešte priblížim, lebo je to malé zviera. Keď budem na nejakých 150 až 200 metrov, tak určite budem strieľať už. Lebo sú prchké tieto diviaky a keď ma zacítia, tak odídu hneď, ale zacítiť by ma teraz nemali zacítiť, nakoľko fúka dobre vietor preč od nich. No teraz už vidím, že som na nejakých 230 metrov. Pekné. Vidíte, tam má napísané 123 až 150 kg a hodnotenie 58 a 68. Mne sa zdá, že od 59 je diamant, takže je tam možnosť, že to nebude diamant, ale to sa nevie, takže sú v kľude. Je v kľude vlastne, čo je dobré. Ja si myslím, že teraz, keď ho mám takto vyloženého, že by som ho aj mohol streliť. Je na nejakých 180-150 metrov, takže nástrel si dáme 150. Mohol by to celkom dobre dostať. Nie, nechoď mi preč. Takže to skúsime ešte tak, že sa ešte priblížime. To je on. Tak to skúsim ešte raz so zbraňou pozrieť. Zatiaľ sú v kľude, čo je dobré. Tak mohol by som ho skúsiť streliť teraz. No zaľahol hneď. Zaľahol hneď. Ešte by mohla ísť aj tá trojka. Ale neviem, ktorá to je takto narýchlo. A to sú jednotky, takže už som nestihol. Ale určite idem pozrieť toto, čo som strelil. Lebo kebyže sa mi to podarilo, tak som veľmi, veľmi rád. Je tam v tráve akurát. Som na ňo zvedavý. Akurát je v tráve, že ho akurát neuvidíme. Ale je akože krásny. No tak toto je nádhera.
Tak toto je nádhera, ľudia. Toto som rozprával, že tie kly majú naozaj krásne. Nádhera je. Čiže... Krása. Krása. Pekný je. Pekný kúsok. Takže si ho potvrdíme. A som zvedavý, že čo to je. Je to tam, je to diamant. Super. Super. Uložiť automaticky. A dostal to do pľúc. Pravé, ľavé, pečeň a sval. Čiže akože úžas. To sa mi páči. Krásny diviak. Krásny. A od 58 je diamant. No a vlastne tento bol od 58 do 60, už neviem, nechcem klamať, neviem do koľko bol. Ale tak pekne. 146 kg, to je už skoro maximálne, čo môže byť. 150 je max. Tak toto je nádhera. Toto má cez celú tvár. Super. Super. OK. Potvrdíme. A... Mohol by som ísť ešte ďalej na lov, lebo čas ešte stále mám. Ale asi sa vydám a idem do trofejnej budove si ho vystaviť. Takže si ho vystavíme. Snáď budem mať miesto. A možno, že si ho dám k tomu druhému diviakovi, ktorého som strelil na medve tajga. Fajne. Teraz neviem, kde som si ho ja uložil. A tu som si ho uložil. Takže tu ho mám. Vidíte, tento má len také zuby, že ich má takto troška od seba. Tak túto kozu asi dáme niekde inde. Spravím to tak, že a sem dáme tohto diviaka. No to je krása. Keď si otvorí ústa, aký bude? Riadny. Riadny je riadny. Ale tohto dáme asi nejak klasicky. Nejak takto asi. Tak to je tiež pekný. A ešte idem vystaviť tú kozu. Neviem, kde ho vystavím. Kde by som ju mohol vystaviť, neviem. Čo mám? Melanistický medveď. Som ju zabudol na ňoho. To je ten bivol ulovený. Ulovený tiež tam, kde bol teraz tento diviak ulovený. Takže tá rada, že ak chcete, tak choďte kľudne tam. A sem to nejde.
sem, ani sem. Minule sa mi podarilo uloviť ešte jedného losa, čo zaujímavého, že je to vlastne diamant, je to diamantový los, ale v čom vyniká je, že na druhej strane, na ľavej strane tú lopatu nemá dokončenú. Takže som si ho automaticky uložil, ale aj kebyže tam má, aj tak uložím, lebo je to diamant. Tento pre zmenu nemá ani jednu tú lopatu pri tom čele, ale tento má ale len jednu. V tom je tá výnimočnosť. No nič, tak ja už tú kozu niekde vystavím. Neviem kde. Niekde sa mi podarí. Radšej by som tak robil zvieratá, že v celosti, nie hlavy. Ale už no ako sa mi podarí, takže za mňa dnešný lov super, podarilo sa mi. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Komu sa toto video páčilo, nech dá like a nech ma pozerá aj naďalej. A ja sa pokúsim natáčať videá, kde budú cenné zvieratá, či už diamantové, alebo v rôznych farbách. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa. Majte sa, ahojte.